Vítajte na našom kanáli. Dnes ideme pozrieť zámok Balmoral. Zámok Balmoral je kráľovská rodinná rezidencia v škótskej Vysočine. Patril priamo kráľovnej Alžbete II. A nie je súčasťou majetku koruny. Kráľovskou rezidenciou je od roku 1852, kedy pôvodný zámok a jeho pánstvo kúpil princ Albert svojej manželke kráľovnej Viktórii. Súčasťou zámku je aj 202 km² pozemok. Zaujímavosťou je, že pre potreby Viktórie sa vtedy zdal zámok a pozemok primalý. Kráľovská rodina sa v zámku nachádzala aj počas smrti princeznej Diany. A takisto po čase pod lekárskym dohľadom v tomto zámku Alžbeta II. Zomrela 8. septembra 2022. Koľko si platil parkovné? 5 libier. A vstupné do toho Balmoralu malo byť zdarma. Do tých záhrad a okolia. Tak uvidíme. Na vlasy mi sneží. Aha. Tam je brána pre autá. Tu je darčekový obchod, suvenírový. Drony sa nesmú používať. A ideme teda do areálu Balmoralu. Tak toto tu vyzerá. Tu nejako nie sme dobre. Nevadí. It is, but I don't think for all that. What time is it? You probably get about an hour. Thank you. Castle's not open. Thank you. Yes, yes. Good.
Interiér hradu Balmoral nebol nikdy otvorený pre verejnosť s výnimkou záhrady a tanečnej sály. Dnes v tomto období je areál obchod so suvenírmi a reštaurácia otvorená pre verejnosť od 10. do 16. K dispozícii je aj verejné parkovisko, poplatok je 5 libier, ktorý viete uhradiť v hotovosti alebo kartou v automatoch. Počas letných mesiacov tu kráľovná vždy trávila dovolenku a na stožiari bola vyvesená špeciálna vlajka. Tu už je zadný vchod, aj s tými vežičkami. A tuto sa mi zdá niekde, že je ten cintorín zvieratiek. Tuto ten Je kopček, to možné. ten malý kopec. Môže byť. Bo sú tam aj také malé krížiky, tuším. A tu je záhrada. Pekný je, že? Chutnočky. Pekne je ostrihaná tá záhrada, že? Taká Príde po schodoch, no. Choď tak ako princezná víla. No, ja mám prvá ísť. Tu by mal byť niekde, že taký jeleň, či čo, s jeleňom, pamätáš? Hej. Buď socha jelenia, alebo niečo s jeleňom. Tu sa dá prejsť, či nie? Aha, nie. Aha, tu sa dá ísť pri rieku. Tam je aj taká socha diviaka a tak, ale teraz je to tu zatvorené. Ale stadiaľ to sa dá ísť prechádzať pri rieku, aj taký most je tam. 1855 to asi postavili. Minimálne tieto odtoky urobili v 1855. Už nesneží, sneží? Nie.
Teraz sme išli po tých schodoch, že? Tu sme boli okolo tej záhradky. Tu sme išli po tých schodíkoch do záhrady. Tu sú ženy, idem na kráľovské WC. Táčik je tu, Pane Bože. Tu je taký rozprávkový zámok, že vianočný. Veľmi pekný, veľmi. Ideme teda cez ten gift shop pozrieť, či netreba nám. Ale chcem sa pozrieť, Dobre. či niečo majú, čo by ma zaujalo. Dobre. Lapky sú tu. Zemiaky sú tu. Zaniesli tieto oného koláčiky. Pekné je to. Aha, je pre psíčkov, všeličo, kabátiky. No a tohto poznám. Aha, Veľmi pekný urobili. ale pozri sa, aj dobré kabátiky. Všetkých Veľmi. veľkostí. Ockovi. Alebo misku na vodu, pozri sa, Balmoral. Aha, dobre. Krém telový. 28 libier je tá miska. Pre psíčka. Šále. Lahvinky. Všade tá tapeta kráľovská, že? A ten vzor to je ako kráľovský klan, alebo čo? Asi. Ktorý vzor? Toto? No tento To je vzor. asi ich, no. To je asi ich vzor. Keď je to všade na tých šáloch a tak. Aj tu sú oné bodliaky na lampe. Aha, malí korgi. Korgi psíčkovia. No, my sa sú urobené. A mám takého Yorkshire. Aha. Tu je Paddington. Také malé medíky.
včely. 20 libier. Čo to je? Viem, na ruky, to je troška. No ako si dám? Taťko, vieš chytiť kamer na chvíľku? Mám krém. Aby si dal. Ja mám takýto. Taký oný, lesný. Aha. Alebo rivalka. Jak sneží, pozrite ma. Tak čo, ideme naspäť ešte k Balmoralu a tadiaľ dole smerom? Takto? No, okolo zamku. Môže byť tak. Tu sú také stromy, tie sekvojové ako v Amerike toto. To je určite ten druh, Úplne. že? To je určite ten druh. Sekvojový, áno, bo tak vyzerá úplne. Aj tá kôra, aj všetko. Má tu rôzne stromy. Tomu tu sa bude dariť hlavne. V jeho prostredie. Aha. Tu je tá vežička. Čakaj, stoj. Aha, aj takto je to pekné. Sprava stena. Pozri, takto ako to ja mám na kamere, je to pekné. Ježiši. Áno, takto mala. Pozri takto, Ale že aj tu mám tam, aj konáre, aj túto. Tak skús tak ešte. No, to je ono, to je ono. Jako sneží. Krásne, úplne rozprávkové, to je také vianočné, že? Veľmi. A také tichučko a krásne biele. Veľmi pekné je to tu. Krása. Tu to musíme ísť. Tak pápa, Balmoral. Aj táto malá vežička je pekná s tou čiapočkou, že? Toto tu. Ideme. No ideme, pápa. Pápa.